Dobrý deň, moje meno je Marek Jarota a v mojej tvorbe sa zaoberám estetikou tranzitných priestorov, ako sú stanice, či už metra, železničné stanice, alebo vlakové stanice, alebo letiskové čakárne a haly. Zaujíma ma tá estetika takýchto ako keby prechodových miest medzi začiatkom cesty a cieľom cesty. V niektorých sériách ich ako keby vyľudňujem, že sa sústredím len na nejaké architektonické detaily a ľudia sú tam ako keby vymazaní. A v niektorých sériách tam zase preúsťujem ich ľuďmi, či taký ako anonymný dav, ktorý je rozmazaný, ktorý sa ponáhla od niekadeľ niekam. To je tiež také zaujímavé pre mňa. Používam aj špecifickú techniku, kde tú malbu ešte ako postprodukcii zbrusujem a znova vrstvím, alebo potom používam akrylový transfer, kde zoberiem nejaké detaily tlače a prenesiem ich na plátno a potom to kombinujem ešte s malbou. Je to pre mňa také zaujímavé, lebo cez tú nedopovedanosť tej techniky, cez tú fragmentálnosť to získava taký iný nádych, také ako keby niekedy to máš takú postapokalyptickú atmosféru. Táto téma pre mňa nie je ukončená. Stále v nej vidím nejaké svoje možnosti a chcel by som sa ešte v budúcnosti ňou ďalej zaoberať určitými aspektami, ktoré ešte som podľa mňa ešte dostatočne nerozvil.